Jaro. Dovolenka od slova dovolena. Norberto. Ja tu nie som. Takže ja vám prajem šťastnú cestu, aby sa vám dobre lietalo a neurobte nám hanbu. Jaro, na teba mierim teraz. No, do 70-ky. A koľko tam bude pilotov? 71 je registrované. Ja si myslím, že tej prvej 40-ky by si mohol mieriť. Teraz máš dobrú formu, máš dobré krídlo, si vylietaný. Náhradný trapezok má Noro dosť. A zaželaj im, aby som ich našla. A to bude tvoj krst ohňom, čo? V zahraničí. Keby krst. Narodenie. Born. Ale džipko máte? Džipko takže... neviem ovládať. Vás silnejšie ťukne. Chorý Noro. Čo? Navigácie pre Irán či Irak? Sýria. Smer Sýria. Teraz je v hre Egypt. Našich 5 rogál. To je taká vrka? No. To je hranata. Môžu moc vyľať tú hlavu zase. Až? Dobre. No, pofilmuj z 5. kľúči. Čínsky celý čas iba spí, sme si mysleli, že v noci odriedi auto a on nič. Bude aj kozí syr. Dám, chceš kľúče, do čo?